Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Boj načinajca. No, tuto si ukážeme jednu peknú sovietskú srandu, pretože došlo mi to takto vo videjku, ja to trošku zrýchlim, pretože došli sme, jak vidím, kúšťok neskôr online. Takže fajnotka. Ja musím povedať, že celkom si to vychutnám, pretože včera som skúšal expiť Hokiho alebo Hoka britskú bitevku, tú novú lineu, a hral som rvačky medzi osmičkovými bitevkami, kde som jasne povedal, že sú tam jednoznačne lepšie voľby. Vzhľadom na to, že ja to expím, tak tým pádom na druhom účte, tým pádom akože pre mňa není v podstate žiadna iná voľba, len to, že v podstate robím, čo mám robiť. A nechápem, prečo v replay ukazuje, že sú naloadované hečka a strieľame APčka. Není mi to trošku nejako jasné, ale veď ako to už sme si zvykli aj z minulého videa, že je to nejako takto. Kámo, tak rovno sme začali takýmto šotom, hej. Uuuu, mama. Tak pán v repulzovi nebude úplne spokojný. 36 tisíc dostať akože na úvod. Tak to je hodne veľká bolesť. O, pán Hoky, no, to je presne to, čo ja expím. Inak je to strašne meký štaloť, do Brocajdu. To je akože hodne veľký papier, títo Briti. To není úplne to, čo chceš. Ako niekomu byť otočený broadside. A veľmi, veľmi akože ťažko sa s tým niečo robí. No, toto bolo RNG, podľa toho, jak dopadávali tie granáty, to bolo vidno. Že keby tie granáty dopadli akože viac zlepenie, tak ja mám taký dojem, že Vodkason by dostal niečo podobné ako Repuls, možno ešte horšie. Bola by to strašná morda. V tých rváčkach, ktoré som bral včera, ako musím povedať, že dá sa aj s tým Hokom niečo porobiť, ale kokos, jak sú tam všetci Tirpitzovia, Bismarckovia a Massachusetts a podobne, tak to je ako celkom prdel. No, Repulzák sa nám tam objavil a nemal kto spotovať, pretože nad Jerusalem kruží lietadlovka, takže na ne vidno. Dobre, Repulz sa tam točí. My tu máme našu lietadlovku, ktorá oblitáva mapu. Niekam, neviem kam, ale nikde to oblitáva. My sa točíme okolo ostrova, fajn. Čože v podstate ako normálna voľba, je tam niekde Fubuki, skáne smerom na Bčko a je tam ešte nejaký zakempený križník s Hčkami. Neviem ktorý, ale nejaký tam je. No konečne sme prestali svietiť, za nami je Carolina s Mackenzenom a Jervis a Atago. A kámo, tak sú tam dvaja, divaj sa. Tam je normálne Cleveland a Miyoko? No. Tak to nechceš. Obidva majú slušné hečka. Pardon, toto tyčinka zase zhaslo, že robot. Veľa keď sa malo ťahám. No. Keď sa nám podarí, toto je tá mapinda, ktorú ja takisto obchádzam z vrchu. A obchádzam to presne preto, že väčšina domácich lodí býva zakempená na tom E8, E9. Za tými ostrovami, tým pádom ako náhle sa vám podarí dostať sa takto smerom hore, tak sa dokážete dostať tým ľuďom doslova dobro, co jadu aj tým enemákom. Pokiaľ sa vám to podarí. A enemáci si takisto akože taký tí dvojbunkoví zakempení a nechcú sa veľmi pohnúť. Tam je to výborné. No, Hoky, poď, toto by mohlo hodne boleť. Neviem, či ho stíha, ale keď ho stíne, tak by ho to mohlo zaštípať akože fajne. Sice len jedna, ale pozri sa, lepšie ako drátnu do oka. Keby to išlo o taký pol metrík viacej dopredu, tak myslím, že Hoky by práve hľadal 3 štvrte lode, kde má. Miyoko, fajn. No, ale Hoky nám ide sprava. Teraz čo ideme robiť? Ideme na Miyoko. Vidíš to, Mackenzen s tým Jervisom normálne odtiaľ to utekli preč. Carolina ide smerom hore za nami a tak ho takisto ide niekam úplne že mimo. Fúha. Tak toto je teda celkom halúzna situácia. Ako bitevka Lenin je neskutočne silná, on má neuveriteľne silné delá a fakt veľmi, veľmi dobrý pancier. S tým Leninom sa vážne stačí postaviť na čumák a doslova tú vlastnú tredu ustrelať, ale pokiaľ vám niečo nezdi na broce aj nejakými sekundárkami robiť bordel, prípadne nejaké torpeda, máte hodne ako keby navrch oproti ostatným. Rozdiel je ale v tom, že čo všetko si pustíte do boku, pretože na broce aj samozrejme veľmi trpíte. My tam vidíme toho Clevelanda, Fubuki už sa zase zobrazilo. Je tam Miyoko, ktoré sa je dobičované. Je tam Fubuki, Karolinka naša je a fáž za nami.
Záznam to zhaslo. Hoky nám ide. Za ním ide aj ten repuls. Fúha. Fúha, no. Situácia zapeklitá, lebo my budeme svietiť na všetko, čo je naľavo. Tým pádom enemácké bitevky presne vedia, kde sme. Pardon, takže do Brocajdu sa enemákom nedostaneme bez spotnutia. A teraz čo? Hoky má torpeda síce len dve, alebo... Ale bolia. Bolia až štípu. My ideme robiť čo? Nepozeráme sa vôbec na Clevelanda a Mioko? No, konečne. Ja bych celý čas tam teda pozeral. My sa teda pozeráme na... Chceme otočiť vieže na Hokyho. Aha. Chalanovi nevyšiel výstrel, nevadí. Nám keď otočí delo, tak Hokyho to zaštípe, 100%. Nižšie, nižšie. Tak. Tak nejak, ja som povedal, že ho to zaštípe. Tri ohne uhasené, fajn. To bolo jasné, ja to hovorím, Hoky je proste jednak meký a jednak Lenin. Lenin je fakt dobrý, to z tej torpeda čo poslal. Teraz nás to budú roustiť krížničky. Osobne by som teda asi mal to dela na tie krížniky utekal od ňu, nechal by som to na Karlajnu, ale... Ale akože zabiť sme to zabili, takže to fajn. No, Mioko čo? Mioko neriešime? Okej. Okej. Toto je veľmi akože zaujímavé, že krížnik predo mnou a... Čakáme radšej na Repulza. Repulza nebolo vidno, zasa jeho vidno. Okej. Mioko ideme strelať pomať skalu. No. Mioko by mohlo dostať rovno akože na ranu. Tak nie. Hečka, ďalšie uhasenie. Ajaj. Toto je to, no keď ťa proste roustia dva krížniky a ty hovoríš, že pozri sa, koľko ti dávajú na jednu bombu, druhú bombu, tretiu bombu. Tak ako to je strašný spam, ktorý musíš ustať a to nechceš. No teraz nás zachránil kuznecov. Máme 100 litrov bez skillu. Strláme na Repulza, okej. Repuls ďalšia citadela aj s nejakým ide pekne. Chudák Repuls, kámo. Ježišmaria, tu je Fubuki, tu je Colorado. Jako no, tu sú úplne všetci. Tu sú, ale že úplne všetci. Je to Colorado, no. Máme 1000 HPčiek nám ostalo. Colorado, strašná morda. Colorado po nás strela ďalšiu. Ďalšiu po nás šupuje Mioko, Fubuki za prdelou. Tarigo pred nami. My utekáme s aktívnym healom. To po nás strela ešte Repuls. Zapalili sme niečo, ale neviem čo sme to zapalili, ale niečo sme niekde zapalili s sekundárkou, to dedečko. Streláme na Colorado. Výborne, sekundárky nám idú, Colorado skoro mŕtve, výborne. Tu je, a dívaj sa, jak nás myslel Colorado vďaka RNG, výborne. Kokos, no čo je toto za bordel? Jakože normálne odpadávam z toho, čo, na čo sa práve pozerám. To bolo do skaly, chcel som ti to povedať pred výstrelom ešte. Že to bude jednoznačne skalový, tento výstrel. Ale to neva. Aha, že sme trafili jeden overpen, čo preletel. Aj napriek absolútnej nepravdepodobnosti sme práve prežili, akože neviem akým spôsobom sme toto práve prežili. A ešte sme si dali ďalších 50 000 damage navyše. Ešte stále žijeme. Tak to je, kámo, to je niečo. Toto je normálne prejsť stredom pomedzi všetkých a ešte vlastne stále žiť. Z 1000 HPček už sme dohealovali 10, fajn. To nebude zase do skaly, jak máš to dela? Už si vonku, dobre. Si pokračoval, fajn. Mi je ako čo zastavilo. Dobre. Tak prvý krížnik dole. Idú torpeda, bacha na ne, rozdielujú sa. No. Heal nemáme, prečo? Stlačte ten heal.
Mierna Fubuki. Torpedy po pravomu bortu. Fubuki dostalo sekundárkami, výborne. Repuls, tretíkrát po sebe na broadside. Tak máme kill na Miyoku. Máme druhý kill na Fubuki, výborne, tretí kill na Repulzovi. Tak to je prdel jak svinia. Fubuki trafilo jedno, hezky, tak máme dokonca double kill. Takže z 1000 HPčkového Lenina sme urobili práve 3 killy a ďalších 70 alebo 80 tisíc, lebo tam bolo 90 niečo. Hore máme stále Clevelanda, už nemáme absolútne žiadny healy. Kuznecov už aj procol, to znamená jeho skill na zachraňovanie, ten už proste už nebude ďalší. Hezky. Takže sme doslova, že jak sa hovorí, z hovna uplietli práve bič, neskutočným spôsobom. A to vy ešte neviete, že ja teda viem, že to sme ešte neskončili. To je na to úplne, ako normálne som ostal pozerať, že čo? Prosím, však ako to... Dobre, ide na nás Rujo, zápe bombami, no tak keď nás trafia, tak nás to tu hodne môže boleť. Ty držíš smer, to je chyba. Nedržal by som smer, keď na mňa letí lietadlovka zápe bombami ani omylom. Za tebou Massachusetts, no. Bum, tak tu máš. Lebo si držal smer, Karolina je naľavo. Výborne, už si si všimol aj ty. Fajn. Plivme napravo. Naša lietadlovka letí niekam do prdele. Karolinka dolo a potorpená. OK. OK. To sme síce vystrelili, ale niekto nám to zabil skôr. Tam je Cleveland. Sice vie, že by sa nám pretočili, ale nemáme nabité, takže vybavené. 4900 HPček svietime. Cleveland zasa po nás, samozrejme. Hezky. To bude aj s ohňom, to bolo úplne jasné. Letie na nás lietadla, hore stíhača dáme, nedáme? No, dávame neskôr stíhača, neva. A to už vidím na minimape. Aha, Mainz. Tak tieto rakety, koľko z toho sme sa vyhli neskutočne. Čo ten Mainz pred nami? Nič. Mainz je na dostrel, má 1000 HPček. Na Mainza kašleme, hej, okej. Okay. Pochopil, rozumel. Ideme prehadzovať túto skalu na Clevelanda, dobre. Tak to sme prehodili pekne. To bude hodne boleť. Dobre. Krýsier vraga potoplen. Dobre. Pripomínam, 100 litrov a 4 kily a mali sme dávno zomrieť. Dobre. To je celkom fajn. Lietadlovčička. Ako posledný Mohikán nám tu zostal. Všetky tri diela. Dve citadely, LOL! LOL! Tak to je v pič, teda. Hohoho, si sa zdul. Kámo, on normálne na konci dal ničivaka do lietadlovky, kompletne na ranu. On mi, chápete tomu, on mi poslal tento screenshot, že takto dopadla tá hra a ja teraz kúkam ten replay, mal tam 1000 HPček, hovorím si, že jak si dal ďalších 130 tisíc a ďalších 5 kg, veď máš 90 litrov damage a máš 0 kg. Však máš 1000 HPček, to jak si do prdele dokázal ako týmto spôsobom zakončiť hru? To čo si tam zobral niekde nejaký heal pomedzi, alebo si bol dokúpiť Lily novú loď, alebo to čo bolo, kokos, no odpadol som práve. Tak toto je normálne dôkaz toho, že netreba sa v živote vzdávať. Ja som normálne práve zomrel, čo si sa zbláznil. Normálne, divaj sa, všetko možné mu tam nabehlo. Spojnec, Kraken, veľká ráže, Dreadnought, dokonca double kill, sekundárky, ničím, no odpadnem. 2700 base expo, jednoznačne hra potehaná jak hovado. Neuveriteľné volačo, tá lietadlovka išla, niekto tam ešte medzi tým sprazil, milión čistého zarobené. No ako toto je moc. Chlapci a devčatka, tak toto sú replaye. Ja normálne odpadávam. Wow, Tomino. No chcel si byť vo videu, myslím, že toto je jedno z tých legendárnych, prisám Bohu. Je toto možné, že pri 90 litrov a 1000 HPček ti ostáva, ešte dáš ďalších 130, dohyluješ sa nejakým zázrakom a narveš do toho ešte aj Krakena. Ty kokos, to je. Tak to bola jazda. Pane, tak to bola jazda. Hele, vole, kde mám káru? Tak nejak. Ďakujem za posledné replayu. Gratulka k takémuto výsledku.
Vám ďakujem za pozeranie, počujeme sa zase, ale nemám čas, ja som práve odpadol, idem si asi pustiť studenú vodu na nohy. Majte sa pekne, počujeme sa neskoro. Domino, GG.